Zdravím vás, priatelia. Ak ste videli moje posledné video o inštalácii prehľadača Tor, viete, že som vám sľúbil pokračovanie v podobe anonymného e-mailu. A presne na to sa dnes pozrieme. Ešte predtým, ako si budeme zakladať náš anonymný mail, tak si nainštalujeme službu VPN Planet, nakoľko keď si budete zakladať, keby ste si zakladali anonymný účet cez sieť Tor, tak bude od vás, povedzme, Proton Mail vyžadovať ešte verifikáciu, že či nie ste nejaký boot nejakým e-mailom, ktorý už máte vytvorený, lenže predpokladám, že tie e-maily, ktoré už máte vytvorené, ste si vytvorili klasicky cez normálny prehliadač, cez IP adresu, ktorú vám poskytol váš provider. Takže stiahneme si taký programík. Otvoríme si prehliadač a stiahneme si program VPN Planet. Ja používam tento program, nakoľko mi tam ponúkne pár IP adries, ktoré sú vlastne zadarmo, lebo ináč je to takisto platený program a mnoho ako takýchto programov je platených. Takže hneď si tuto dám download VPN. Tu máme stiahnuť pre Windows. Tlačím a už mi ho začalo pekne stiahovať. Počkáme, kým sa nám program stiahne do nášho počítača do zvolenej zložky. Ja to mám nastavené do stiahnutých súborov. Vy to môžete mať inde, ale štandardne sa vám stiahne tam. Skôr než začneme s inštaláciou, rýchlo si vysvetlíme, čo je to VPN. Je to služba, ktorá zašifruje vaše internetové pripojenie a presmeruje ho cez iný server. V praxi to znamená, že web stránky nevidia vašu skutočnú IP adresu, ale adresu toho servera. Je to bežný nástroj na ochranu súkromia, ktorý používajú milióny ľudí, napríklad pri práci na verejných Wi-Fi, alebo keď nechcú, aby ich aktivita bola jednoducho sledovateľná. Keď si chcete založiť e-mailový účet bez toho, aby bol priamo spojený s vašou identitou, existuje niekoľko spôsobov, ako minimalizovať digitálne stopy. Najčastejšie sa používajú tieto prístupy. Spomeniem len dva základné, a to použitie VPN. To je pri registrácii sa pripojíte cez VPN, ktorá skryje vašu skutočnú IP adresu. Webová služba tak vidí len IP adresu VPN servera. Je to bežný nástroj na ochranu súkromia, ktorý používajú ľudia po celom svete. Po druhé, registráciu môžete previesť aj z verejného miesta. Niektorí ľudia volia pripojenie z verejnej Wi-Fi, napríklad v kaviarni alebo knižnici. Je to spôsob, ako oddeliť registráciu od domácej siete. Stále však platí, že treba byť opatrný a používať šifrované pripojenie. Ešte upozornenie, vyhnúť sa mobilným dátam. Mobilné pripojenie je priamo viazané na váš účet u operátora, takže nie je vhodné, ak chcete minimalizovať prepojenie medzi identitou a novým účtom. Preto sa pri zakladaní anonymného e-mailu odporúča mobilné dáta vôbec nepoužívať. Dobre, takže prešli sme do zložky stiahnuté súbory a tu vidíme, že máme už stiahnutý programík Planet VPN. Si dvakrát klikneme a nainštalujeme si do svojho počítača. To má iný jazyk, nie angličtina. Dobre, next. Ikonu na ploche, áno. To nemusíme inštalovať. A počkáme, kým sa nám tento program nainštaluje do nášho počítača. Dobre. Program máme nainštalovaný, dáme pustiť. Takže je tu, na ploche ho máme. Takže program sa nám spustil, dáme odsúhlasiť.
No, sa nám otvorí takéto okno a máme tu nejaké IP adresy, ktoré sú voľné, lebo ináč je platený tento program, ale tu tak si dáme nejakú brazílsku, povedzme. No, označíme si Connect. Počkáme chvíľu. No, po chvíľke sa nám pripojilo, čiže už dostali sme už úplne inú IP adresu. Náš počítač už vystupuje pod inou IP adresou, akú vám prideľuje váš poskytovateľ internetových služieb. Niekedy to treba viacejkrát skúsiť, ale väčšinou to funguje. Čiže môžeme si to dať na lištu. Môžeme si to odkontrolovať v klasickom prehliadači. Či máme inú IP adresu. Otvoríme si prehliadač. Kontrolujeme si. My IP. Dobre. Takže je to v poriadku, lebo toto nie je moja IP adresa, lebo ja svoju IP adresu poznám. Takže vidíte, môžeme si to aj asi pozrieť, že nám neukáže. No to je jedno, proste máme už IP adresu, ktorú sme si tam nastavili, si zrejme nejakú brazílsku. Nie, Mexiko. Tu Mexickú. Dobre, že necháme to tak. Prehliadač zatvoríme. No a teraz pristúpime k samotnej inštalácii anonymného e-mailu. Otvoríme si prehliadač, ale ešte prejdeme do anonymného režimu, že stlačíme kombináciu tlačítiek na klávesnici Ctrl, Shift a N. Javí sa nám takéto tmavé okno. A tu si nájdeme Proton Mail. Takže tu je Proton Mail. Ešte takto v krátkosti. Na trhu existuje viacero služieb, ktoré sú postavené na ochrane súkromia. Asi najznámejší je Proton Mail, ktorý budeme používať aj v tomto videu. Alternatívom je Tutanota, Mailfence alebo Startmail, niektoré môžu byť spoplatnené. Ak nechcete používať priamo svoju adresu, existujú aj aliasové služby ako Simple Login či AnonED, ktoré vám vytvoria jednorazové alebo anonymné e-mailové adresy. Linky dám do popisu videa. No a teraz pristúpime už k samotnému vytváraniu anonymného e-mailového účtu. Vidíme, máme inkognito režim. Takže dáme vytvoriť free account. Chvíľočku musíme počkať, lebo nám to pôjde pomalšie, nakoľko sme pripojení cez VPN-ku. Ono záleží aj na tom, na ktorý VPN server ste pripojení. My sme teraz pripojení na brazílsky, takže možno preto je to trochu spomalené. Dobre, takže už nás hodilo. Vyberieme free verziu. No a tu si zadáme naše používateľské meno a heslo. Chcem upozorniť, že potom používateľské meno a heslo si niekde zapíšte, nakoľko pokiaľ zabudnete heslo alebo používateľské meno, tak už sa neviete k nemu potom dostať. Takže ja si vymyslím napríklad Jano 789 @proton.me, heslo si dám. Používateľské meno je už obsadené, tak ešte tam dáme 1 deviatku
Dobre. Ukazuje nám, že môže byť. Heslo. Tak. Nie, ďakujem. No. A tu je taká dosť dôležitá časť. Keby ste si zakladali účet z prehliadača Tor, tak tu by sa vám neobjavila kapča, ale objavil by sa mail, že máte ako overiť, či ste človek, či nie ste nejaký bot formou mailu. No ale tu by bol problém, nakoľko by ste tam zadali mail, ktorý ste si už vytvorili, alebo ktorý máte už dávnejšie a vytvorili ste si ten mail bežným spôsobom, kde ste si to vytvorili cez nejakú vašu konkrétnu IP adresu a ešte by ste si to overovali mailom, ktorý už máte predtým urobený, čiže už ten mail nie je anonymný. Aby sme to maximálne anonymizovali, tak to preto robíme tak, že sa pripájame spôsobom takým, že sme si nainštalovali program Planet VPN, kde sme sa prepojili cez povedzme nejaký brazílsky server, ktorý nebol platený v tejto službe. No a potom sme si ešte prepli okno prehliadača do anonymného režimu. Takže teraz pokračujeme ďalej. Takže dáme tu kapča. Ďalej. A ešte raz skúsiť, čo som dlho som niečo urobil. To tam nedal presne. Tak. Malo by to byť v poriadku. A už sa nám vytvára náš nový anonymný účet. Takže tu nám píše, zabezpečte si svoj účet. Áno, takže si to môžete potom stiahnuť do počítača PDF-ku, ja to si stiahnem a tam máte obnovovací kľúč, lebo ako hovorím, pokiaľ zabudnete heslo, už sa nedostanete do toho mailu. Takže ja si to uložím len tak, aby ste videli. No, takže takto beriem na vedomie, že ak stratím svoju obnovovaciu frázu, môžem natrvalo stratiť prístup k svojmu účtu. Áno, presne to, čo som hovoril. A teraz môžeme dať pokračovať. Tu si môžete dať, pod akým menom sa vám bude e-mailový účet zobrazovať, keď niekomu pošlete odtiaľ mail. Ja to nechám tak. Dobre, stiahnite si možno neskôr. Dobre, nechám to tak. No, a mail máme založený, vidíte. Tu máme môj mail jano7899 @proton.me. To je asi všetko, čo sa týka založenia mailu. No, ja sa teraz odhlásim. Takže tuto klikneme hore vpravo, do pravého rohu. Dáme sa odhlásiť sa. Tak. Prehliadač si vypnem. Toto si dám na lištu. V podstate teraz by som si mohol už toto VPN Planet, už to odpojíme, lebo chcem sa teraz pripájať cez prehliadač Tor. Čiže dáme odpojiť. V poriadku, už mám svoju IP adresu, ktorú mi dáva môj poskytovateľ internetových služieb. Zatvoríme a otvoríme si Tor prehliadač, lebo sa chcem na novo prihlásiť do mailu, ktorý som si vytvoril, ale už sa nebudem prihlasovať cez VPN Planet. Ten sme si vypli, ale budem sa prihlasovať cez prehliadač Tor. On mi v podstate dá, ako sme si v minulom videu vysvetľovali, takisto úplne iné IP adresy. Takže ideme sa prihlásiť, ale z prehliadača Tor.
No, my už máme účet vytvorený, takže sa len prihlásime. Áno, 7899. Heslo. Dáme na prihlásenie. Tak a vidíte, že sme sa pekne prihlásili do nášho mailu cez prehliadač Tor. No a teraz si skúsime odoslať správu. Takže ja si z tohto môjho anonymného e-mailu odošlem správu na môj klasický e-mail, že dáme nová správa pre predmet test. Ahoj. Ahoj. Tak a dáme odoslať. Dobre, správa je odoslaná. Dáme do doslaných, vidíme, že správa bola odoslaná. Vidíte, správa mi prišla, je tu, správu si otvorím, vidím tu text, ktorý som napísal. No a teraz to robíme opačne, že si z toho môjho mailu, kde som si posielal z toho anonymného správu, odošlem naspäť správu na môj anonymný e-mail. Čiže tu máme tú správu, dáme odpovedať, dáme napríklad ahoj, správa dorazila v poriadku a dáme to odoslať. Takže správa je odoslaná a teraz si skontrolujeme, či nám prišla do nášho Proton mailu. A tu je, takže doručené. Takže tu, ja už som si poslal viacej správ, takže tu je už 4. Tak máme to tu. Ahoj, správa dorazila v poriadku. Super. Videli ste, že nikde pri zakladaní e-mailu som nezadával svoje telefónne číslo ani nejaký ďalší overovací e-mail. Nič, čo by ma mohlo nejako identifikovať. Len názov mojej anonymnej schránky a heslo a overenie bolo cez CAPTCHA. Boli sme v prehliadači s inkognito režimom a mali sme zapnutú VPN pomocou programu VPN Planet. A o to presne ide. To je celá pointa anonymného e-mailu. Treba ale poznamenať, že jediné slabé miesto pri anonymite je moment, keď sa pripájam na VPN server. V tej chvíli môj poskytovateľ internetu vidí, že sa pripájam na VPN a VPN server vidí moju skutočnú IP adresu, aby mi mohol priradiť tú novú. To je normálne technické fungovanie. Ale ďalej už všetká komunikácia ide cez VPN, takže e-mailová služba ani žiadna stránka nevidí moju reálnu IP adresu. A ešte celkom poslednú vec. Ak si zakladáte súkromný e-mail, nie je dôležité, či máte Windows alebo Linux. Windows síce obsahuje viac telemetrie, ale samotná licencia sa nikam neprenáša. Dôležité je skôr to, aby ste používali čistý prehliadač, ideálne v anonymnom režime, bez prihlásených účtov a z VPN. Linux je v tomto smere ešte jednoduchší, pretože je od základu minimalistický a neobsahuje toľko predinštalovaných služieb. Ak vás téma zaujala, dajte prosím like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu.